Andrej Žarnov, Jeruzalem. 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 Spočítané sú dni tvojej slávy a národa tvojho všetky kruté hlavy, všetky krivé dane, podvody, zbojstva a hriechy. Všetko je spočítané. Všetko je spočítané. Ty zabil svojho božského proroka, zhanobil národ v hnuctve a špine. A tvoji synovia prišli ku nám, učia zabíjať otrokov, otroka. Tupia im modlitbu na ústach, necudní, podlí a nízki farizeji. Otcovia slávneho metropolu, vedomí svojich činov, milujú Kalváriu, tak, jak ju miloval polobožný Nero. Milujú, veď tam dobre vie zabíjať pero, tam národ, dane ľahko ukrižujú. A po nás bude veta. My zhynieme, ak zhynúť nám treba, ale potom hory rodiť budú diabolskú chasu, chasu rudú. Potom i nebo sírou splanie. A z teba, Jeruzalem, kameň neostane. Jeruzalem, Jeruzalem, Jeruzalem.